10. apríla organizátori dostali od mesta symbolický kľúč od štadióna. Je niečo, čo vás trápi ešte pri odovzdávaní haly okrem vysokej ceny? Ja by som povedal, že je to čas. Ešte vidím také drobnosti, ktoré treba dotiahnuť do konca. My dnes symbolicky odovzdávame halu organizačnému výboru, tak ako sme sa zaviazali. Myslím si, že stavebne je pripravená. Tie detaily už musia dotiahnuť do konca oni. A myslím si, že z tohto pohľadu môžeme povedať, že z hľadiska haly sme na šampionát pripravení. Čo považujete s odstupom času za najťažšie pri realizácii tohto projektu? Tak ono to boli také rôzne úseky. Úplne na začiatku sa nám zdalo, že veľmi komplikované to bude zbúrať. A priznám sa, že boli také akože časti, ktoré sme hodne rozmýšľali, ako sa nám to podarí. Podarilo sa. Potom sme zistili, že namontovať ten prvý väzník, ktorý má tú dĺžku 86 metrov, že dostať to hore, tak ten prvý, ten trošku trval. Vždy sa dá nájsť niečo také, čo by mohlo byť, niečo sme mohli vylepšiť, ale možno na to treba ešte nejaký odstup. Hala má perfektné vybavenie, či už v interiéri, alebo aj pri tých tréningových halách. Možno však má malú kapacitu. Je to pravda. Toto je maximum, čo sme z toho vedeli dostať. Možno sme mohli urobiť ešte dve, teda nejaké rady sedadiel hore. Boli sme silne obmedzení tým okolím, čiže tu sa nedalo robiť väčšiu arénu. Máte v rukách symbolický kľúč od štadióna. Je dostatok času, aby ste prichystali všetko na šampionát? Určite nám dostáva ešte dostatok času, pretože tých prác nie je zas až tak veľa. Samozrejme sú to práce, ktoré si vyžadujú svoj čas, ale myslím si, že všetko pripravíme tak, ako bude potrebné, aby sme to zvládli. Vynovenú halu aj čerstvé kolaudačné rozhodnutie prišla skontrolovať 12. apríla aj premiérka Iveta Radičová. Verím, že bude ten okamih, keď budem môcť aj tu v Bratislave poboskať ľadovú plochu na znak úspechu, ktorý sa nám, dúfam, všetkým spoločne podarí. Želám nám veľa našich úspechov, veľa gólov, v bránke supera a veľmi si želám, aby sme počuli tú
veľmi, veľmi často na týchto majstrovstvách. Halu naplno testujú prípravné zápasy s Rakúskom a Bieloruskom. So šampionátom súvisia aj suveníry. Predstavitelia Medzinárodnej hokejovej federácie už potvrdili, že nie sú najlepšie, ale zdá sa, že naši organizátori s tým už nič neurobia. Tak kompletne celý merchandisingový program, to znamená všetky upomienkové predmety, či už s logom šampionátu, alebo v rámci všetkých tímov, upomienkové predmety tímové a pripravuje a predáva oficiálny merchandiser Medzinárodnej hokejovej federácie a švajčiarska firma Auctioner, ktorý ich aj dizajnuje, vyrába. A organizačný výbor ako taký nemá absolútne žiadnu šancu zasiahnuť do toho, ako to vyzerá, koľko to bude stáť a kde sa to bude predávať. A ešte jedna zaujímavosť, kvalita ľadovej plochy bude vraj spĺňať najvyššie kritériá vďaka vode. Je to osmozová voda, ktorá je veľmi náročná, ale sa hovorí, že to bude najlepší ľad. Čom je tá voda špecifická? Špecifická je v tom, že sú zbavená, táto voda je zbavená všetkých nečistov, všetkých minerálov. A ten ľad bude veľmi rýchly. To znamená, že na liter podobnej čistej vody koľko treba? Tak nehovorím o litri, poviem na 1000 litrov vody sa minia asi 4,5 až 5000